Kurva. Ok, takže čaute ľudia, vítam vás v novom videu, môj kanál sa volá Bokvičáci a dneska je to celkom také videjko, ktoré není také zvyčajné, keďže ideme, rozhodol som sa, že keďže teraz budú majstrovstvá sveta, konkrétne 15. mája, som sa rozhodol, že v tejto starej NHL 2009 natočím každú jednu simuláciu, ako budú hrať Slováci. Už som to chcel zrobiť dávno, ale inšpiroval som sa youtuberom Fifkom. To je to môj najobľúbenejší youtuber zatiaľ, no už celkom dosť dlhú dobu. On tiež takto točí každú simuláciu týchto tu NHL videí, tak som sa rozhodol, že by som to tiež mohol natočiť. Takže bez ďalších kecov by sme mohli ísť na to. A prvý zápas bude nás hneď čakať proti Norsku, čož Norsko je taký zaujímavý super. Najlepšie sa mi páči na tomto, že tu ešte sú zostavy z roku 2002, kedy sme vyhrali zlato. Že to je na tom super. Takže bez ďalších kecov môžeme ísť na to. No po krátkej pauze sme tu. Šatan môže ísť dopredu. Chára strieľa, boča zblokovaná takým norským čpavokom. Nori už idú, už útočia, už chcú dať gól. A Slováci, keďže tu máme Mariana Hossa, Pavla Demitu, Demitra v akcii míňu bránu. Kristo, čo to je zas? Pozor, Nori, pozor. Budaj, pome. Hossa, ideme dopredu. Krásny krošček mu tam dal. Jurčina, toto posral. Suchý. Do piče. Dobre, Nori síce vyhrávajú 1-0, ale to neznamená, že tento zápas vyhrajú a že berú tie 3 body. To hráme, ideme hrať ako Slováci. Najskôr hrajú jak úplne močky a potom idú ukázať, čo je v nich. Poďme na to. Pozrite sa. Višňovský. Za bránu, krásne. Pozor. Tak ho odstav ho krásne. Ľubomír Višňovský, poďme dopredu. Má tam Svatoša, Svatoš môže ísť dopredu. Na druhej strane Ľubomír Višňovský. Boha, to je krivý debil. Ale budeme v útočnom pásme. Tak. Bartečko. Teraz kebyže vyhráme Bully, je to úplne to, čo najlepšie potrebujeme. Prehrali sme, dobre. Chára. Nemôže prejsť. Blokuj ho. Za čo? To chcem vidieť, ja si to nechám vidieť. Ja som mu nič nespravil. Viete čo? Vám ukážem im močky. Ja som nič mu nespravil a má problém. Nič som mu nespravil. Poďme im nasoliť. BUM! Nevadí, Suchý. Pozor! Dobre, môžeme ísť, Hanzuš. Poďme, Chára. Na modrú, Suchému! Strieľaj. Aj v oslabení musíme strieľať. Daj mu faul ešte jeden, no, choď, no. Ešte. No, má offside. Šiš, to skoro nechytil. Hossa. Boha, ty si trplý. Pozor, návrat. Ty debil? Pozor. Toto absolútne nechápem, čo bol za gól, ale nevadí, dobre? 2-0, hráme ako Slováci, nezabúdajme na to. My všetko otočíme. Na čo sa ešte sa môžeme vyhovoriť, že hrali sme o slabovku, to je to. Čo vy hráme takými slabými normy. Tu čo je toto, akože. Pozor. Ja asi, vy ste tam brankára, jak sa to dá. Poďme Gaborík, kľúčka, na bránu Suchý. Jurčina, strieľaj. Požiar zblokovaná. A pozri, Gaborík. Všetko dosral. Poďme Bartečko zaber.
Chápete? Oni hrajú... Poď! Poďte na to. Gól! Vidíte, ja to hovorím a už sa to bude sypať, Znížili sme a teraz ukážeme, kto sme. Pozerajte. Teraz dám ďalší. Dám, nebojte. Dám. Pozor. Dobre, poďme. Kľúčka. Celkom na hovno. Go! Nevadí, všetko je v pohode. Krásne. Že tam takto je vobčak. Ľudia, medzi tým, keď mi je prestávka, ďakujem za, že lajkujete, odoberáte už náš 52 odoberateľov, čo ja vám veľmi za to ďakujem. Lajkujte, odoberajte, zdieľajte, nech nás je čo najviac. Hovorím, môjim cieľom je mať 1000 odoberateľov na tomto kanáli, ak to dáme, tak to bude neuveriteľné, čo si pre mňa, takže ďakujem a poďme na to. Poďme sme v útočnej tretine. No, čo to bolo? Uhni, poď, streľaj. Dobre, nevadí. Poďme. Jaký icing, aha, pardon. No, sme v útočnom pásme, poďme, vyhrali sme buli. Suchý strela. Zase to chytá ten Jakobsen. Poďme ďalšie buli, poďme. Vyhrali sme buk, suchý. Oni tam majú takého brankára, takého strašne... To bol hit, čo? Si zletel na zem, čo ty? Poď, Gaborík! Poď. Strela! Ježiši Kriste, suchý, daj mu tam, ešte ho tam pritlač k tej stene. My nesmieme prehrať prvý zápas proti takým slabým Norom, musíme mať 3 tabuľky. Musíme mať 3 tabuľky. 3 body do tabuľky. Oj, tu ma drží! Tu ste videli? Však ma držal. Poď. Streľaj! 14 sekúnd do konca, prvá tretina. Streľaj! Ešte vystrieľaj. No! Budeme hrať presilovku. No! Teraz vám ukážem. Vidíme sa v druhej tretine. Vidíme, ľudia, že Slováci už sú pripravení na to, aby vyrovnali skore na 2-2, tak poďme to tým Norom ukázať. Poďme, teraz musíme vyhrať toto buli. Aj sme vyhrali. Toto bolo zaujímavé. Poďme. Máme minútu 40, poďme dopredu. Máme pásmo. Ešte sa držíme, už nie. Chara, poďme. Prečo hráme? Hráme penalty. No a teraz vám ukážem, kto je tu kráľ. Pozerajte sa, teraz si z nich spravím bridžové haušky. Oni tam také nejedia. Pozeraj sa. Šatán, gól. Dobre, nevadí, to som podcenil. Poďme. Štumpel. Poďme. Dáme na modrú. Hosa strela, Kristo, bolo to. Zvoní tyč, myslím si. Poďme, musíme našu slovenskú formáciu. Strelaj! To tam, ešte to tam doraz. Slováci teraz strašne tlačia. A Norom už idú poknúť gate z toho. Poďme im to ukázať. Teraz by to chcelo vyhrať boli. Strelaj, ešte! Strelaj, dávaj. Ber to, ty debil. Poďme na modrú, krásne. Mesároš. Pozor, backhand. No a už to vyhodili, tí debili. Poďme, ešte máme stále presilovku. To bolo čo, kurva. Dobre, aj takéto chyby sa stávajú a ideme vyhrať. Poďme. Krásna strela teraz Miloš Šatan. Krásne chcel zavesiť, ale bohužiaľ mu to chytil. Norský brankár teraz samostatný nájazd. Boha, jak to chytá? Poďme už, Slovensko musí vyhrať. Boha, sme prehrali. Nevyhod to. Dobre, nevyužili sme, že hovno túto presilovku. Nevadí, však takí sú Slováci. O, krásna kľúčka. Tam je na druhej.
To bolo čo? To ste videli? To ste videli? To čo netrafil? Ja vám to dám... To čo, to je kokos. Dobre. Jsme připraveni na vhazování. Poďme na to vhadzovanie v... Ja neviem, aké to bola stredné pásmo, asi krásna strela. Ešte tam bola dorážka, bohužiaľ už sme nestihli, ale poďme Slováci musíme zabrať. Taký slabý Nori, pozor! Toto bolo veľmi tesné. Dobre, dobre, krásne, krásne. Boha, jaký offside. Dobre, zás sme tu. Musíme to už vyhrať. Vyhrali sme to, Majský. Krásna kľúčka. Bože, toto mohla byť krásna strela. Zedník strela z takého uhlu, to neviem, či kto by dal. Majský, krásne môžeme rozbiehať ďalšiu akciu. Tam je Luka Radiovič. Na druhej strane má Bartečko už z druhá. Prečo odvolám brankára? Prečo som odvolal brankára? Tak, a budeme hrať Martin Knolt. Ide si sadnúť, tak mu treba. Teraz ukážeme, že raz, dva, tri, štyri, no sme piati. Idem sa uistiť, že mám brankára. Dobre, môžeme ísť. Poďme, Demitrovka krásna. Na druhej strane to... A tady je Ladislav Naď, jede po straně, rozhodčí bude vylučovat. A rozhodčí bude vylučovať a je to 5-3, poďme. Jak teraz nedám, ja teraz musím dať teraz gól. Vyrovnávajúci, ja musím. Poďme. Zás to vyhodili tí debili špinaví, tu ťa seknem. Sekni ho. Boha, veď oni mi dajú gól ešte v troja. Poďme. Negi. Poďme. Demitra. BUM! Poďme. Choďte von všetci z toho pásma. Čo bolo? Dobre, ja sa nejdem srať s týmto. Poďme. Šatán. Jak to Je to tam, ľudia. Ja som hovoril, je vyrovnané 2-2 a teraz sa láme chlieb. Krásna štela od Mira Šatana a Zdenochára dorazil. Či kto to bol? Neviem, kto to bol, ale proste je to gól. Vyrovnali sme a stavy sú otočené 2-2. Ešte by to chcelo jeden, ešte hráme presilovku 1 minútu. Ešte hráme 1 minútu presilovku. A teraz to drží a Pavol Demitra si ide za čo sadnúť. Pardon, veď som nič nespravil. No, tak hráme 4-4 a my budeme hrať za chvíľu oslabovku, čo sa mi vôbec nepáči. Jurčina skúsi to vystreliť, Gáborík. Má tam Suchý ešte strieľa. Čo krývaš, ty debil? Čo krývaš? On začal krývať, chápeš? Poďme Gáborík. Krásna kľúčka. Toto kebyže dám, tak to by bol asi najpeknejší gól, aký som dal v živote. Pri sám Bohu. Poďme Bartečko. Vyhrali sme Buk. Majský. To čo som nedal? Premenil som to. Poďme sa spraviť ešte jedno. Ja vám to hovorím. Skúsil som to zase vysieť z tej modrej. A je to gól. Stavy sú otočené 3-2 a Nori majú po chlebe. Sice hrám oslabovku, je mi to jedno. Ja to môžem teraz takto vyhodiť. Do piče. No, môžem z toho... Sorry. Offside. No, ľudia, kebyže chcete, určite spravím trebárs túto rev, ako si stiahnuť túto NHL-ku aj s českým komentátorom, lebo český komentátor tam není, to si musíte už vystiahnuť. A akože je to úplne táto NHL-ka je strašne super, je to strašne zabavné. Pohľad teraz Nori. Pardon,
a vlastne je vlastne zadarmo, môžete si ju vlastne stiahnuť a existuje také addony, neviem či to znáte. Addony sú vlastne na tejto hre to, že vlastne môžete si tu pridať vlastnú slovenskú extraligu, treba HK Košice, Slovan Bratislava, takéto týmy si tu môžete, potom si tu môžete zmeniť svoje arény, potom si tu môžete dať svoje akože aktuálne súpisky, kebyže nechcete mať týchto starých hráčov, potom môžete si meniť dresy kľudne, je to úplne na vás, čo tu môžete meniť. A my sa ideme vrhnúť do tretej tretiny. A bohužiaľ hráme zase presielka, teraz mám túto zlú stranu, kurva nenávidím túto stranu. A čo nám bude brániť táto strana, krásna strela od Palfio. Toto schytal Falavi fajne, to chcem povedať na ten hit. Boom. Škoda, kebyže tam je Chara, tak už je v nemocnici na iske pripevnutý. Deň. Krásny hit. Ďalší krásny hit. Krásne hity teraz dávajú Slováci. Môžeme ísť dopredu. Dáme si na modrú. Bosa. Nechoď striedať. Nie. Sme Višňovský, pozor tam na druhej strane. Krásna strela, tu nemôže sa teraz snažili vôbec, Nori. Teraz môžeme z toho čeliť, to bola krásna preniková pridávka, ešte GÓL! Krásny gól. Lidi, takéto dorážky potrebujú Slováci na to, aby sme vyhrávali, chápete? Už je to 4-2. Slováci otočili z 2-0 na 4-2. Keď dáme ešte jeden gól, tak už popoviem, že už je rozhodnuté o celom zápase. Asi tak. Chcem to povedať ešte teraz, ale nechcem, lebo možno to môžem zakriknúť. Ale nič nezakriknem, lebo ja som profík už. Majský, poďme. Štumpel. Tam to bolo ešte zaujímavé pred brankárom. No ale povieme sa na tie hity. Dneska tie hity padajú, hrušky padajú norské. Môžete si ísť baliť kufre. Nepostúpiť ani zo skupiny. Ja vám to hovorím, nepostúpia zo skupiny. Čo ste? Bosa! Ježiši, toto mohla byť krásna strela. Dáme na modrú, Suchému. Jurčina to skúsil. Ešte je tam Bartečko. Teraz Slováci strašne tlačia. Nie, pozor, toto mohla byť krásna prirávka. Čo skúšajú tí Nori? Gáborík môže ísť dopredu. Strela! Pekne, musím uznať, že to bolo pekné ubránenie. Poďme Radimojevič dopredu. Rozbiehame útočnú akciu. A to není z minút za 2? Toto bolo hnusné, akože. Musíte uznať. Poďme, Hosa, nájazd, ježiš, toto mohlo byť zase ďalší gól. Čo robím? Dobre, krásne, Chala, kľúčkuje, Mesaroš, krásna, ešte dáme na druhu. Chara, si to sekne, ďalšia strela, no teraz mal s ňou problémy celkom norský brankár. Teraz Nori sa preštekujú dopredu a Budaj musí chytať. Demitra môže ísť dopredu. Na modrej má Charu. Chara môže vystreliť, no to bola najkrivšia strela, ako som kedy videl. Chyť ho po tej krky, čo tu ide. Budaj a rozbiehame útočnú akciu. Štúpel môže ísť dopredu. Je tam sám. Toto môže byť. GÓL! Není o čom hovoriť, Slováci sú proste top. Ja som vám to hovoril. Najskôr Slováci sú slabí a potom hrajú. Ja som vám to všetko hovoril. Takže vidíte, otočené z 0-2 na 5-2. Slováci úplne roztrieskali Norov. A Nori majú ešte 7 minút do konca. No, tak možno 2. Bo je to tu iné nastavené. Ale Slováci sú proste to. Kurva. Von! Dobre, teraz mi troška horelo pod riteľ, pardon. Ale to nemusím tam dať nič to, prečo by Slováci nešli do útoku a zase by to skúšali. Radimovič, krásny bodyček zas. Krásna kľúčka, teraz môže ísť dopredu. Kebyže nemám staminu. Ježiš, toto bola krásna strela.
Na druhej je Gáborík. Bartečko. Chvilka v přerušení pro Radoslava Suchého. Gáborík. Šli všetci si stretať, keď sú sprostí. Krásny hit od Suchého. Vypal to do ňoho. A 4 minúty do konca, možno tak už iba minúta. Hazování vyhrává. No, teraz sme nevyhrali buli. Nahodil puk do útočného Čo skúšajú? Ježiš, Kristo. Si nechal puk S týmto mal troška náš brankár problémy, ale to nemení nič na tom, že teraz toto buli vyhráme a môžeme ísť dopredu. Teoreticky by som ten puk už mohol iba vyhodiť, ale ja nechcem. Majský. Krásna strela. By som ho mohol chytiť, nie Višňovský. Pozor na druhej strane. Ďalší hráč je krásny, Budaj, všetko chytil. On všetko chytí, všetko, on je proste top. Štumpel. Vyhodili sa zase Nori. A iba hovorím, že tento zápas očividne vyhráme. 5-2, minúta do konca, možno tak už iba 30 sekúnd. Backhand goal, není o čom hovoriť. Takýto gól, taký gól by som sa hambil. Taký gól by som sa hambil, ale tento... Ale by som sa na taký gól hambil, super by som sa hambil. No akože toto, čo prevedli, to je... neuveriteľné. Suchý páli, Gáborík tam ešte mohol do toho, čo si zapotrošiť. A ja by som neodvolal už ani brankára, toto bude icing, zakázané uvoľnenie. Ešte stále som troška chorý, takže teraz som celý týždeň doma, skoro. Ja to točím týždeň pred majstrovstvami sveta, takže tak. No máme tu posledných 41 sekúnd do konca, možno tak. Toto nebolo! To ste videli? To bolo hnusné, však? Majský, strela, Radimojevič, dorážka. To je neuveriteľné, ešte tam je na dorážka od Radimojeviča. A Nori sa už bráňa, síce im to je úplne k ničomu, lebo si mysleli, že tento zápas vyhrajú, pritom ho prehrajú 100%, už není šanca, že by otočili toto. Svato, že ste... No, poďme to už doraziť, lebo už má tú séru títo debili. Šatán, krásna strela. No, musíš to furt držať ten puk, ty debil. Pome, gól ešte jeden by to chcelo, Suchý. Ja neviem, čo už mám robiť. Poďme už. Poďme. Majerský. Bum. Daj mu. To si videl? Poď sem. Zadržím ti dých, tak. Zadržím ti dých. No a Slováci vyhrávajú tento zápas. Berú si prvé 3 body. A tento zápas bol celkom super. Ďalší zápas, neviem proti komu hrajú, možno proti Taliansku. A ten natočím až deň pred zápasom, keďže teraz to točím strašne skoro. No a ďakujem vám, že ste to dopozerali až tu. Čo si môžeme pozrieť hráči, ktorí boli MVP. Radoslav Suchý, mal 2 asistencie. Klobúk dole, ďalší Mesároš, 2 góly, krásny zápas od neho a posledný Jožko Štumpel, 2 góly, 1 asistencia. Gratulujem aj jemu a z môjho videjka to je dneska všetko, ďakujem, že ste sa tu pozerali, lajkujte, odobajte, zdieľajte a majte sa krásne, čus!